Ja sa volám Paťo, hrám na gitare a hrám zhruba asi 6-7 rokov. Ja som Laci, v kapele Endless spievam a možno, že čistému vokálu sa venujem tak povedzme 5-6 rokov a screamu sa venujem v podstate odkedy vznikol Endless, takže tých 2014, možno predtým ešte rok som niečo skúšal. Ahojte, ja som Peter, hrám na gitaru a venujem sa jej cca 12 rokov. Naša kapela vznikla v roku 2014, cca tak oficiálne, kedy sme vlastne vydali prvý single, Change the Cycle, a začali sme už tak aj aktívnejšie koncertovať. Ja, Paťo a Peťo sme v podstate takí zakladajúci členovia. Máme za sebou vydané jedno EPčko, Blue Mist, 2015, marec sme to vydali a vydali sme single ešte 2016 aj s videoklipom Connections a... Začali sme aktívne koncertovať v roku 2014 a v podstate už od tej doby sme mali nejakých pár takých menších turné, hlavne po Československu. Máme však už skúsenosti s koncertami aj z Maďarska či z Poľska a hlavne beháme to Československo, takže... Keďže máme kompletne úplne nových členov, vrátane bubeníka a basaka, lebo už sme boli pripravení už aj v minulom roku, že už to rozbehneme, tak sa stalo to, že nás opustil basák, opustil nás bubeník z personálnych dôvodov a teda my sme zase zostali na tom mŕtvom bode a tak sme museli nájsť basáka, bubeníka a zabehnúť sa opäť. A teraz to stále tak ešte zabehujeme, snažíme sa spojiť nejak dokopy, zohrať sa. Nejaké väčšie akcie napríklad, tak to boli, hrali sme na Pohode, hrali sme na Rock for People, tu sme hrali na Mighty Sounds, na Fight Feste a samozrejme na Family Feste sme hrali už tretíkrát, čo je akože už také, že wow, je to tu, milujeme to tu, sú tu naši ľudia a koniec koncov vždycky si tu radi zahráme, ale radi by sme už zahrali aj s novým materiálom. Viac menej to máme také prepojené, že nás baví hrať a zároveň ten názor tak pušujeme, že to máme tak vyvážené, vieš, že tak asi 50 na 50 by som povedal. Ten hardcore ovplyvnil túto scénu a povedzme kapely aj z toho žánru metalcoreu, kde už dnes môžeme vidieť rôzne metalcoreové kapely, ktoré vyslovene, hej povedzme, hrajú metalcore, ale už veľmi riešia aj povedzme tú stránku textovú. Neviem, či môžem to takto povedať, ale tie 90. roky a začiatky 2000, kedy vtedy ešte napríklad metalcore nebol tak rozvinutý. Hardcore je niečo, čo je tu oveľa dlhšie a vtedy by som povedal, že metalcore sa riešil tak čisto hudobne a dnes by som povedal, že celkom na globálnom trhu, povedzme týchto subžánrov, existujú už aj metalcoreové kapely, ktoré podľa mňa vedia dať ľuďom veľmi veľa. Myslím si, že je to veľmi dôležité v podstate riešiť tie texty, ktoré majú nejaký zmysel. Napríklad sú kapely, ktoré sú vyslovene, veľmi sa fokusujú na texty trebárs o životnom prostredí, o prírode. Sú kapely, ktoré sa fokusujú na texty, ktoré sú zamerané na spoločnosť a tak ďalej. Ľudia, ktorí počúvajú tú hudbu, podporujú, chodia na tie koncerty a hlavne v tejto scéne jednoducho ľudia tie texty riešia a môže to mať úplne pozitívny dopad. Subjektívne pre mňa dôležité veci sú určite životné prostredie, ľudská myseľ, čo človek môže dokázať, ako by sa mal formovať a vlastne ten charakter niekde posúvať, nestagnovať, nezastať.
snažím sa to niekedy prepájať aj možno s nejakou spoločenskou tematikou, nejakým spoločenským problémom a tak ďalej. Každopádne osobne by som povedal, že ako takej tej hardkorovej tematike, čo sa týka toho, že máme dosť blízko, keďže sami sme proti fašizmu a nacizmu a všeobecne proste nezastávame sa tohto. Proste v našich osobných životoch to je určite takéto prepojenie, že sme proti týmto zlým odrodám. Akože. V tejto scéne je takou úplným štandardom, že ľudia riešia to, že by nemali byť rasisti, nemali by byť xenofóbovia, homofóbovia, jednoducho. Ten priestor je tu fakt obrovský. Tá zem je momentálne ešte na tie naše počty celkom dostačujúca. Takže nemyslím si, že tieto veci ako rasizmus, xenofóbia, tieto zbytočné predsudky by mali byť, a už v tomto pokročilom nejakom modernom svete práve, že by mali byť úplne odstránené a úplne, že Eliminované. No, tak. Takže čo sa týka Slovenska a Česka, si myslím, že táto scéna, že je tu dosť kapiel v podstate na to, aké je Slovensko veľké a Česko. A akorát si myslím, že tá odozva ľudí na koncertoch býva taká trošku slabšia a to trošku aj ovplyvňuje tie ostatné veci, čo sa týka cestovania a tých financií. Není tu takéto brutálne zázemie, že by sa tie kapely medzi sebou až tak podporovali. Samozrejme je tu festival ako napríklad tento Family Fest a to je ako pre mňa je to ako keby taký uzemeňovač tých domácich kapel, lebo je tu veľa domácich kapel, napríklad na iných festivaloch takto domáce kapely nehrávajú tak obvykle, keď sa dostanú, tak iba jedna, dve, ale není to nejak tak prepojené, tak mega. Povedal by som, že tí ľudia, ktorí riešia scénu, chodia na koncerty a podporujú kapely, super, úplne to jednoducho podporujú to veľmi silne a intenzívne. Avšak možno, čo chalani spomínali, je to, že nakoľko tá scéna je menšia, tak počet tých fanúšikov jednoducho menší, napríklad ako keď sa pozrieme niekde viac na západ, kde tento štýl a tieto subžánre sú troška viac tou spoločnosťou vnímané ako, povedzme, seriózne. Možno by som si prial, aby vznikalo viac kapiel, ale povedal by som si, že každým rokom mám pocit, že kapely sa snažia aspoň jemne posúvať troška tie laťky svoje vlastné. Kapely sa snažia riešiť lepšie klipy, kapely sa snažia riešiť lepší ten stage presence, kapely sa snažia jednoducho celkovú tú produkciu posúvať na síce jemne pomaly, ale na vyšší level. A napríklad dnes sa veľmi ľudia pozerajú na veci, ako ten klip vyzerá, na akej úrovni je spravený a tak ďalej. Ľuďom, ktorí aj nepočúvajú, že tie žánre, ako napríklad ten metalcore, hardcore, o ktorom sa bavíme, ale videli napríklad nejaký klip nejakej kapely alebo nejakú živú šovku nejakej kapely, ktorá k tomu pridala nejaké také vyslovene až také niečo navyše. Zaujímavé tieto veci môžu aj práve si myslím, že tieto kapely osloviť aj ľudí, ktorí sa vyslovene nepohybujú v týchto subžánroch. Myslím si, že je veľmi dôležité vyraziť aj za tie hranice, nehľadať povedzme v tomto malom trhu slovenskom a českom niečo magické, niečo obrovské. Hej, už keď sa pozrieme na tie čísla, jednoducho tých ľudí tu nie je toľko ako napríklad v iných západných krajinách. A povedzme tie iné západné krajiny si myslím, že aj tieto rôzne subžánre dokážu prijať viac. A určite je potrebné, a myslím si, že takmer nevyhnutné pre kapely, či už metalkorové, hardkorové, snažiť sa vypadnúť na turné niekde na západ. Je to koniec koncov zážitok, treba to brať proste, že cestuješ, hráš, proste, že je to niečo neuveriteľné a my sa tiež tešíme a už by bolo aj na čase, aby sme niečo také zašli. Sú tam nejaké aspekty ako promotéri, sú tam aspekty ako kapely a je tam aspekt tí ľudia, či v tom danom meste navštevujú tieto koncerty a či vyslovene riešia túto hudbu, či ju počúvajú, hej. Keď sa stretnú tieto tri veci, tak si myslím, že to dané nejaké mesto môže vybudovať veľmi dobré prostredie pre kapely, kedy tam môžu byť fajn koncerty a kapely sa tam budú vyslovene radi vraciať a vlastne hrať tam koncerty. Povedal by som, že hlavne u tých väčších miest je to také, že je tam viac tých promotérov,
je tam ten priestor vďaka týmto zlatým promotérom väčší. Riešia tieto koncerty, ľudia sú tam zvyknutí na tieto koncerty, ľudia tieto koncerty radi navštevujú. Nechcem povedať, že v menších mestách nie je to zázemie, povedzme, pre tú scénu, že nie je to zázemie. Určite je, ale je to skôr výnimka. Jednoducho vidím to tak, že napríklad tá Bratislava, tá Praha, majú to zázemie asi najväčšie a tých koncertov tam býva najviac. Ale myslím si, že ten priestor je všade. Jednoducho musia tam však byť tí ľudia, ktorí tie koncerty radi organizujú, tí ľudia, ktorí tú hudbu počúvajú a potom tie kapely nejaké lokálne, ktoré povedzme toto povedomie o tejto hudbe v tom danom meste, v tom danom regióne nejakým spôsobom budú rozširovať ďalej. Napríklad ja mám strašne dobré spomienky, aj chalani dúfam, že majú, že s kapelou Sides, keď sme hrali, mali 2 turné s nimi, no a to bolo úplne super, tam bola sranda, aj s Chasing Christy sme mali a ja osobne mám na to super spomienky na turné. A za mňa, ak by som sa vedel nejaké mestá, tak keby som mal vypichnúť nejaké mestá, tak určite Bratislava, alebo tam je to také najrozšírenejšie, táto scéna, si myslím na Slovensku. Potom veľmi mne sa skvele hrá v Prešove, to je také mesto, že tiež veľa známych a proste dobre. A tretie je mesto asi Čadca. To je také trošku Kysúciach, keď do Chaničovský Súc, ale tam sme hrali na začiatku prvé 2-3 koncerty a to bolo neskutočné. Taká tá atmosféra, prečo v tých menších mestách je tá atmosféra trošku rozdielna od tých veľkých miest. A tá Čadca bola práve taká, že tam sa človek cítil ako fakt, ako rodina, každý sa každým poznal. Aj v tých väčších mestách už je to tak, ale v tých mestách je to presne také ešte bližšie. Veľa ľudí to nevie, alebo si to možno neuvedomí, že v podstate tá návštevnosť je dosť dôležitá. Nie ide len o to vlastne finančné hľadisko, ale skôr pre kapelu je úplne niečo iné, keď vidí pred sebou 2 ľudí a keď vidí pred sebou, poviem príklad, 30 ľudí, už je to neskutočný rozdiel a veľakrát tú kapelu to poháňa. Jednoducho bude lepšie napredovať a bude si to vyššie užívať. Veľa ľudí sa nás pýtalo, že aké to bolo zahrať si na festivale Pohoda, keďže sme kapela, hej, keď to tak zoberiem z nejakého širšieho spektra, metalcoreová kapela. A veľmi sme sa tešili a na druhej strane sme boli takí trošička nervózni, že čo nám dá táto skúsenosť, ale boli sme extrémne prekvapení. Jednoducho hrali sme na stage, čo bol taký veľký šapitostan, by som to nazval. Údajne, že tam bolo okolo tých 500 ľudí, takže pre nás to bolo úplne skvelé. Pre nás to bol fakt, ako? Bol tam? Hej? Takže tých 500 ľudí nie je taký prepal, nie? A jednoducho prekvapilo nás to, že neviem, či to bolo tým, že povedzme bolo tam dosť fanúšikov Landless, ale myslím si, že skôr to bude tá druhá alternatíva, že tí ľudia chceli a dali šancu inému žánru, inej hudbe. Boli tam práve také tie typické tance a rôzne pohybové aktivity, ktoré sú typické pre náš subžáner a práve ja som sa úplne tešil, jednoducho keď sme boli na stage, hrali sme a ľudia tam robili srokopity, robili tam úplne bláznostva, čo bolo fakt skvelé. Dokonca čo sa stalo, to si z nás nikto nevšimol zo stageu, ale stalo sa taká vec, že boli tam nejaké pohyby, moše a tak ďalej. SBS-kar zozadu si myslel, že tam je nejaký konflikt, tak vlastne on túto vec vyhodnotil, že vyslovene si myslel, že tam je nejaký konflikt a pritom to bola úplná halus, čo je pre náš taký ten subžáner, taká vec typická, tejto tance rôzne. Bola to sranda, no a potom vlastne zistil, že ľudia sú vysmiatí, bavia sa a nejak takto. To si ako keby človek tak vyskúšal, že aké je to byť takou obrovskou kapelou a na jeden deň, že v podstate, že prídeš, môžeš ísť hoci kde chceš, zješ čo chceš, vypiješ koľko chceš. My sme sa v podstate dostali na Pohodu tak, že ten hlavný šéf Pohody chcel stále zvyšovať, alebo nejak to spektrum tých hudobných žánrov, ktoré boli na Pohode, chcel to opestriť aj o, povedzme, tieto nejaké metalové a takéto troška menej mainstreamové žánre. Takže vlastne tento šéf tejto Pohody sa pozná s Rudy Rusom a myslím, že to bolo tak, že on sa vyslovene pýtal Rudyho, že nejaké odporúčanie kapiel, keďže vie, že Rudy sa tomuto venuje veľmi intenzívne a veľmi seriózne. Rudy mu odporúčal nejaké kapely a potom si v podstate tento majiteľ tejto Pohody vybral nejaké kapely, ktoré ho oslovili na základe nejakej produkcie, videoklipov. A našťastie boli sme medzi tými kapelami, takže bolo to takéto niečo. Rudy Rus nám napísal proste, že toto, že asi bude Pohoda a my, že čože, že to úplne sme boli z toho takí, že pojeme do toho, nie?
A tak sme do toho išli, spravili sme to a sme radi, je to super skúsenosť a prajem to každému hudobníkovi niečo také zažiť. A čo sa týka ešte tých žánrov, že sa tá pohoda rozrastá, fakt sa to tak deje, teraz tam hrajú napríklad fakt už také metalové kapely ako Chart, Katastrofy, aj Mental Tension, úplne že aj brutálne undergroundové kapely tam hrajú, čo je neuveriteľné, takže fakt sa im to darí. Mne sa veľmi páči, že hudba je fakt veľmi pestrá. Hej, máme tu úplne pestrú škálu žánrov a páči sa mi jednoducho, keď niekedy cítiť z nejakej kapely, že povedzme je to taký mix rôznych žánrov. A myslím si, že je veľmi zlé, keď sa napríklad ľudia fixujú a hlavne hudobníci tvoriaci, aktívne tvoriaci, keď sa fixujú povedzme len na ten svoj žáner a nesnažia sa čerpať niečo z iných žánrov. Podľa mňa je to úplne niečo obohacujúce a dokáže to človeka úplne inak nakopnúť, úplne nejak inšpirovať. Toto mám úplne rád na hudbe, že jednoducho môže si, aj keď niečo, nemusí to byť vyslovene niečo úplne výrazné, ale keď len nejaké malé vecičky si zoberie aj z iných žánrov, tak to môže to pôsobiť úplne tak nekonvenčne a tak veľmi sviežo. Povedzme, môže do toho daného žánru niečo nové vložiť. Hej, teraz keď sa na to pozriem, že som spevák, tak mne sa napríklad veľmi páčia muzikanti ako Ben Howard, muzikanti ako Dallas Green. Jednoducho sú to ľudia, ktorí sú určite nejakým spôsobom inšpiratívni a myslím si, že dajú sa tieto veci preklopiť aj do takého nášho subžánru v určitých nejakých, povedzme, častiach piesní. Keď počúvame úplne odlišné žánre, tak dokážeme napríklad sa inšpirovať tou energiou. Napríklad vieš, že ty nemusíš proste okopírovať beat, nemusíš okopírovať žiadny gitarový riff, nemusíš kopírovať vokály alebo toto, ale proste cítiš tú atmosféru a tú energiu z toho songu. Vieš to tak potom prehodiť aj do tej vlastnej tvorby, že no, že toto kebyže má takéto grády, tak, to sa tam dá to. Podľa mňa toto sa dá úplne v pohode, to si len človek musí uvedomiť, že aj takýmito vecami sa dá inšpirovať. Čo sa týka toho hardcoreu, tak ja z inštrumentálnej stránky sa snažím úplne dať čo málo, najmenej, lebo osobne ako inštrumentálne mňa hardcore moc nebaví a preto som rád z časti, chalani sa snažia dať v tých ostatných veciach, okrem tých inštrumentálnych, teda v tom vokále tú dravosť a ostatné veci, ktoré k tomu hardcoreu patria. Čo sa týka tých inštrumentálnych vecí, tak nejaké tie inšpirácie alebo tak, v podstate my sme všetci, ak sme začínali pred tými 5 rokmi, mali radi rovnaké kapely, Trivium starý, Bullet, Offer My Valentine, takže z tohoto všetko vyšlo, si myslím, to boli také tie základné prvky a potom sa to už formovalo už podľa chuti všetkých. Plánujeme a veľmi radi by sme vydali nové EP. Pracujeme na ňom vlastne celý tento rok úplne intenzívne, je to naša priorita. A ja si myslím, že budú na EPčku skladby, ktoré budú, že OK, toto je Landless, že toto je Landless, ktorý ľudia poznajú, ale budú tam aj skladby, ktoré budú možno, že také jemne iné. Neviem, či ich ľudia budú očakávať, skôr si myslím, že nebudú možno takú... Atentát nápad. Ale myslím si, že na EPčku budú aj skladby, ktoré budú možno, že menej očakávané, že na tom EPčku budú, ale chceli sme sa pohrať s veciami a s inšpiráciami, ktoré sme práve cítili a ktoré sme mali potrebu jednoducho nejakým spôsobom pretaviť do tej piesne. Veľmi sa tešíme na tú odozvu, že čo na to ľudia povedia, keďže to bude možno niečo tak jemne iné. No, dosť iné si myslím osobne. Je tam veľa prvkov, ktoré by sme napríklad na našom prvom EPčku vôbec nechceli využiť. Teraz vnímame inak, sme zase nastavení úplne inak, takže tu, jak sme boli, tak sme zase tu. Ja si myslím, že toto EPčko, to je trošku taká nová vlna už hudby, to bude tam už cítiť tú zmenu.
čím prídu novšie veci, tým sa to už bude viac o to odkláňať a bude sa to hýbať v úplne iných odlišných veciach, ako sme hrali na prvom EPčku. Kapela jednoducho je fajn, keď sa posúva. Osobne si myslím a myslím si, že si všetci v kapele myslíme a chceli by sme dosiahnuť to, že aby sme jednoducho viac hrali v trebárs štátoch, kde sme vôbec nehrali, aby sme čo najviac vyrazili za tie hranice. Myslíme si, že veľa vecí nedokážeme, ale tou sústavnou prácou a fakt tou vášňou pre tú hudbu dajú sa nejaké veci dosiahnuť. No, je tam vždy potrebné, aby na tom pracovala celá tá kapela, takže... V prvom rade by som chcel poďakovať za možnosť jednoducho byť súčasťou tejto skvelej myšlienky Offstage. Podľa mňa je to vec, ktorá môže ľuďom, ktorí chcú zakladať kapely, ktorí sa chcú podieľať na tejto scéne, môže ich inšpirovať. Môže ich inšpirovať preto, lebo vidia trošička, že ako tie kapely zmýšľajú, hej, že ako tie kapely myslia, čo tie kapely robia. Určite má zmysel, keď vy, ľudia, prídete na koncert, je to obrovská motivácia pre kapely. Je to niečo, čo si myslím, že je asi najdôležitejšie. Že keď tí ľudia prídu na koncert, tak to je najviac, čo môžu spraviť, aby napríklad tá scéna sa rozrastala.